Včera sme vám priniesli reportáž z tragickej dopravnej nehody, ktorá sa stala pri trenčianskych Myticiach. Zahynul pri nej nevinný 39-ročný vodič. Dnes prišli na miesto zrážky jeho kamaráti motorkári. Zarážajúce je, že mal ísť úplne inou cestou. Pre túto sa rozhodol, pretože je bezpečnejšia. Takto to vyzeralo za trenčianskými Myticami v smere do Trenčína pár minút po zrážke. Záchranári sa snažili oživiť 39-ročného Pavla zo všetkých síl. Muž bol na mieste mŕtvy. Chcel zachrániť vodiča, ktorý ho predbiehal a sám zomrel. Keď videl, že sa vodič dodávky nestihne zaradiť a čelne sa zrazí s kamiónom, prudko zabrzdil. V tom do neho zozadu narazilo nákladné auto. Žltý Seat odhodilo rovno pod prichádzajúci kamión. Na mieste, na ktorom Pavol zahynul, na neho spomínali jeho kamaráti motorkári. Bol úžasný, usmievavý, veľmi veselý chalan to bol. Vždycky pomohol, jazdeval s nami, sme taká komunita motorkárska, tak preto sme tu. Svojmu kamarátovi prišli zapáliť sviečky. Pavol bol paradoxne na ceste na pohreb. Podľa našich informácií mal ísť úplne inou cestou. Vybral si túto, pretože sa mu zdala bezpečnejšia. Nebolo to jeho vinou, tak to je to najťažšie. Najhoršie na tomto všetkom je to, že takýchto miest stále pribúda a nie vlastnou vinou. A svojím spôsobom budeme zvedaví aj na to, ako sa naša spravodlivosť k tomuto postaví. Každý jeden z nich mal v očiach slzy. Stratili výborného kamaráta, ktorý bude v motorkárskej partii veľmi chýbať. Vždycky sa tu zastavíme, to je po prvé, a po druhé stále bude jazdiť s nami. Pre televíziu Joj Pavol Čertík.